Takže vás vítam v druhej časti, ako urobiť dizajn na blog. Takže skončili sme pri tejto bráše. Pri tejto bráše. Takto. Ešte s tým návať. No a teraz si dáme ten text alebo ešte jednu bráše. Aby to nebolo bez brášové. Alebo ako to nazvať? Káška. Tak z toho by sa... No, možno. Takže vyberíme si toto. Ten stroj si nevšímať. Mohli sme to kopírovať. Mohli sme to kopírovať bez uvedenia zdroju. Nič tam o zdroji nebolo. Takže Ježiš, kým to ja orežem, tak bude koniec videa. Takže original obrázek. Teraz dáte zase kopírovať. Upraví, vložiť inak. Maska. Ja neviem, to sa nedá nikde uložiť toto. Počkať, takto. Ježiš, to sa nedá. To je zlé. Niekedy sa vám tu bráša proste ku tomu dizajnu nehodí. Ako napríklad teraz. Takže vyberieme si iné bráše. Trebárs. Toto. Aj keď som ho už raz použil. Ale to nevadí. Takže kopírovať. Pravý, vložiť inak, maska. Ináč, ak počujete tieto buchotania, čo provádzajú naši susedia, tak si to nevšímajte, pretože... Ježiš, čo to bolo? Áno, zase, keď to počujete, tak zase. Ježiš, čo to robím? Koľko? Takže, takto. Nie, mne sa to nepáči. Takže zostaneme pri takto a potom si dáme. Takže. To bola posledná. Takto. My si posunuli. A vložíme text. Takže. Príklad. Neviem, čo je to. Počkať, ako sa píše? No, takto. Ježiš, teraz si sa zložil. Takže, ešte raz ideme. OK. Keša. Moje nastavenie sú ako zvyčajne tučný, nemusí byť, neviem čo je tučný. Písmo Bauhaus 2003, vržený stín a relief. To je tak asi všetko. Tých sused, počkaj, on je KSH. Teraz môžete počuť nejaké zvuky, ktoré pochádzajú zvonku. Takže. Momentálny dom, teda, to nemusíte vedieť. Ak ste si mysleli, že keď som povedal teda byt, tak si nemyslíte, že to je na 100% byt. Takže
Kešo, ono sa mi nepáči. Teda, počkať, to písmo. Fúha, kešo, prechádzam. To by mohlo byť dobré, uhel -4. Takže veľkosť. Ježiš. Takže máme 100. Keša. A teraz dáme nejaký svoj citát. Príklad. Moja muzika lieči, alebo iné. Takže pásme to. Takže niečo si spohľadali, niečo vyhľadali a teraz to proste pridáme. Takže dobre, to som mohol dať nejakým lepším písmom. Teraz to zmenšíme. Tak no, aby sme aj videli na toto písmo. Nič. Toto by bolo zaujímavé. Ne, škaredé to je. Bože, nepočkaj, premením kešu. Takže vidíte moje neznalosti v Photoshope, fotofilter. My music is driving my life. Nie je to jej citát, ale... Takže neviem. Dáme si to na 30. Takto. Nemusím to proste. Takže takže to si dávam väčšinou čiernu, pretože teraz je už tam veľa tej proste už aj. Takže čierna, nie, biela, OK. Teraz si vypnem relief, pretože to pri bielej farbe robí zlé efekty. Drawing my life. A teraz toto si dám iný tieň, svetlejšiu, aby to nebolo také monotónne. Takže takto. A teraz tu niečo nesedí, tam si niečo. Takže aby som tam dal ešte nejaké praše. Teda s niečím som aj pomúdroval, ale nedá sa to. Počkať, dá sa to. Toto. Takže dobre, môžem to naposadím. Myška, pírovať, úpravy, vložiť inak maska. Teraz sa s tým budem hrať. Dobre, tak to dávam na väčšinu dizajnu, ale tak akože takto. Ako vidíte, tento dizajn nie je pekný, ale to nám ponúka Photofilter Studio X, teda zatiaľ ponúka, nie?
Nie som ešte taký dobrý v tých layoutoch, nie som proste dobrý v tých dizajnoch a potrebujem sa ešte sám zlepšovať, takže myslím, že pre dnešný tutoriál to bolo aj dosť. Okrem toho, že sme si zabudli dať čo? Neviem, že to uhádnete. Okrem našeho zdroja. Takže vždy si dávam zdroj, pretože viem, ako sa kradnú teda tie layouty. Takto. To určite nebude také veľké, hej. Tu vám možno tak v náhľade. Takže veľkosť 4, to bude veľa ešte. Nie. Takto, takže dám 10, aj keď to bude opačne, to nebude. A svoj zdroj dávam už takou čiernu alebo iné efekty. Potom dám biely držený stín. Takže takto. OK. Dobre. Takže by som sa mi nepáčil, nevadí. Takže to už je asi tak všetko. Ešte pri nastavovaní, keď vás budem učiť, ako nastavovať tento blok, čo bude v ďalšom videu, tak si vás naučím, ako aj vyrábať tie popisky, ktoré sa mi graficky oveľa viac páčia, než by ste tam mali rubriky a také tie v úvodzovkách hovadinky, takže ešte vás naučím, ako to ukladať. Nie, toto nie. Takže súbor, potom dáte uložiť ako. Tu si všetko dávam, akože vkladám keby to chcel niekto editovať a mať ako svoj, hej. Ale to len občas, keď teda pri free layoutoch. Takže uložím si to. Takže uložiť ako PFI. Takže počkám, máme čas. Potom dáte súbor uložiť ako, ste si to uložili ako PFI, čo keď zapnete fotofiltr, tak to môžete v tom ešte editovať, pretože to si zapamätalo vaše vrstvy a tak ďalej. Aj keď tak by ste to mohli tiež editovať, ale ja si to dám vždy PFI proste. Tu môžete napísať nejaké logo, potom príklad, hej, a také. Adresu logo a tak. No a potom si to ukladám v PNG formáte tiež. Takže mne sa mení plocha, je to v nastaveniach Windows, takže ma nesúďte. No a teraz, takže keša PNG uložiť. Tu sú len nejaké také zbytočnosti, to odklikajte, ako to je nastavené. Takže ja sa s vami učím a takže vidíme sa pri popiskách, ako nastaviť blok na váš blok, teda design blok, a ešte pri tých popiskách. Takže to by bolo asi všetko. Určite zanechajte nejaký užitočný komentár, o čo by sa malo ďalej urobiť tutoriál alebo a tak ďalej. No. Takže dajte odber pre viac tutoriálu, možno časom aj z Photoshopu a tak ďalej. Uteká mi čas, takže sa s vami lúčim a nemám čas kecať o hodinách, takže ahojte.